Aj o 12. hodine sme tu s aktuálnymi správami. Vítam divákov Jojky, ale aj spravodajskej Joj24. Zaujímať nás budú aj tieto témy. Kresťania dnes slávia Mariánsky sviatok nanebovzatia Panny Márie. Sviatok ustanovil pápež Sergius I. V Jeruzaleme sa tento deň slávil od 5. storočia, a to ako sviatok zosnutia Matky Božej. Svetia ho preto aj grécko-katolíci. Máme tu dôležitú správu pre vodičov. Mnohých čakajú dva náročné dni. Horský priechod do Novaly totiž dnes ráno úplne uzavreli. Autá ani autobusy sa tadiaľ z Banskej Bystrice na Liptov nedostanú. Viac už naša kolegyňa Katka Kováčiková. Ideme do zahraničia. Japonsko vyzvalo zhruba 4 milióna obyvateľov, aby sa evakuovali. Dôvodom je silná tropická búrka Lan. Práve pre ňu zrušili aj zhruba 900... Sledujeme aj vojnové dianie. Na celej Ukrajine v noci vyhlásili poplach. Rusko zaútočilo riadenými strelami, tvrdí to agentúra Unian, ktorá sa odvoláva na informácie ukrajinského letectva. Vojaci vyzývali ľudí, aby neignorovali sirény a schovali sa do krytov. A ideme na domácu ekonomiku. Hrubý domáci produkt Slovenska v druhom kvartáli tohto roka medziročne vzrástol o 1,5%. Informácie zverejnil štatistický úrad. Počas druhého štvrťroka 2000... A pridáme aj trošku športu. V minulej sezóne zavítali na štadión Maccabi Haifa v skupine Ligy majstrov také veľkokluby ako Benfica Lisabon, Paris Saint-Germain a Juventus Turín. Ten dokonca na pôde izraelského šampióna prehral 0-2. Dnes večer sa na štadióne Samiho Ofera predstaví v odvete tretieho predkola Ligy majstrov bratislavský Slovan. S divákmi televízie Joj sa teraz lúčim a pozývam ich sledovať našu volebnú encyklopédiu. Ňou pokračujeme na Joj24.